každý, kto sem príde, tak si nájde svoj kúsok Janošika v tejto hre. Pretože to je úplne nový pohľad na Janošika, tak táto inscenácia je hlavne plná humoru a vtipu, výborných pesničiek a tancov a samozrejme zaujímavých pohybových kreácií. Pozývam vás na premiéru Janošika alebo Pravda je len jedna do Spišského divadla 20. a 21. februára.